Volám sa Daniel Browning Smith a slávny autor komiksov Stan Lee ma poslal do sveta vyhľadávať skutočných superhrdinov. Práve som sa stal svedkom, ako si Tim Fried pichol smrteľnú dávku jedu mapy čiernej. Dozvieme sa, či má nadľudskú imunitu voči jednému z najjedovatejších hadov na svete. Po uštipnutí mambou čiernou je prvých 30 minút kritických. Bežného človeka zachráni pred smrťou jedine protijed. Sérum proti hadiemu jedu sa robí tak, že odoberú hadom jed a pichnú ho hostiteľskému zvieraťu, väčšinou koňom. Kone si vytvoria protilátky alebo imunitu voči jedu. Dino má teóriu, ako si Tim mohol sám vytvoriť protijed. Je to čistá špekulácia. Muselo sa to začať dávnejšie s malými dávkami, keď si jeho telo začalo vytvárať imunitu a postupom času zvyšoval dávky jedu, ktoré si pichal. Kone sú teda imúnne voči hadiemu jedu, však? Presne. Čiže Tim je pri experimentoch s protijedom ako kôň? V podstate áno. Teda nepotrebuje protijed? Nie, ak sú jeho tvrdenia pravdivé a ak to funguje. 15 minút po injekcii by sa u ňoho mali prejaviť vážne príznaky ako dvojité, nejasné videnie, sklesnutý pohľad a naďalej by mu malo byť zle, navracanie. Sú to napäté chvíle, keď čakáme na zistenie, či je Tim naozaj imúnny voči jedu. Môžem to dokázať jedine tak, že si pichnem jed a vydám sa tou cestou. 30 minút po injekcii, okrem miest citlivých na tlak a opuchu na mieste pichu, s čím sme rátali, sa u neho neprejavujú žiadne symptómy príznačné pre uštipnutie hadom. Vzhľadom na to, že si priamo do krvi pichol takmer 50 mg jedu mamby čiernej, som naozaj dojatý. V podstate chodiacou ampúlkou séra proti uštipnutiu mambou čiernou. To na mňa naozaj zapôsobilo. Chcem vidieť, čo sa fyzicky deje s Timovým telom pol hodiny po uštipnutí. Aký má tlak? Krvný tlak je naďalej 118/90 a hladina kyslíka je 97. Čiže nič sa nezmenilo? Nie. Aký má puls? Výborný, 98 úderov za minútu. Má normálny sinusový rytmus bez poruch pravidelnosti. Teda nič mu nie je. Je to úžasné, nikdy by som nepovedala, že taký výsledok je možný. Teraz som presvedčený, že napriek všetkým poznatkom konvenčnej medicíny si Tim Fried skutočne vyvinul výnimočnú imunitu voči hadiemu jedu. V mojom dlhodobom pláne viac nejde o mňa. Mojím cieľom je teraz zachrániť ľudské životy, pomôcť pri vývine DNA vakcíny s génmi, ktoré vytvárajú jed a zaočkovať ním ľudí. Ročne zomiera 125 000 ľudí na uštipnutie hadom, čiže keď zachránime niekoľko životov, bolo by to skvelé. Keď mi Tim povedal, že si ide pichnúť smrteľnú dávku jedu, skutočne som si robil starosti. Myslel som, že sa môže zabiť. Ale keď som to videl na vlastné oči, jednoznačne mi dokázal, že vie zmeniť zloženie svojej krvi, aby zniesol smrteľnú dávku, a to rozhodne považujem za výnimočné. Superhrdinovia z komiksov sa často líšia od bežného človeka schopnosťou používať časti tela veľmi nezvyčajným spôsobom. Vo Veľkej Británii žije niekto, kto to očividne dokáže.